Kúpele Brusno pri Banskej Bystrici sa počas víkendu premenili na jednu veľkú umeleckú scénu. Konal sa tam totiž druhý ročník jedinečného muzikálového festivalu. Takýto typ akcie nemá na Slovensku ani v okolitých krajinách obdobu. Pravá letná atmosféra, množstvo divákov a tie najväčšie muzikálové hviezdy českého a slovenského neba. Takto vyzeral dvojdňový muzikálový festival v brusnianskych kúpeľoch. Práve Petr Mugasica z Klovska na festivale nielen spievali, ale Brusno si vybrali aj za miesto, kde uviedli do života svoje nové CD. Atmosféra oboch príjemne prekvapila. Bolo to úžasné, bolo to pre mňa fantastické. To bol zážitok, atmosféra, tá nálada, už do ktorej som ja vlastne vošla. Publikum vstalo, dostal som je na nohy. Nic víc neexistuje. Zatiaľ čo prvý deň patril skôr českým spevákom, druhý deň predvádzali umenie slovenský. Na kúpeľnej terase nechýbal ani muzikál Mníšky. Ja zásadne nechodím hrať, keď sa hrá v prírode, ale toto som si strašne pochvalovala. Spokojní boli aj organizátori. Brusnianske kúpele obklopené horami pripravili pre muzikál nezvyčajnú kulisu. Neexistuje žiaden takýto festival v Československu a pýtal som sa aj priateľov z Čiech, že či nevedia, či v Európe oficiálne nevedia, že by ani v Európe takýto festival fungoval. Ja som spokojná, že sú diváci spokojní, takže ja som úplne spokojná. V začatej tradícii muzikálových festivalov v Brusne chcú organizátori pokračovať aj v budúcnosti. Aj tieto 2 dni totiž ukázali, že ľudia majú o tento hudobný žáner veľký záujem. Martin Dušička, Teatry.